Dávajte si pozor, keď hráte orangutana. Čauky mňauky z vás Myšík a v tomto videu si ukážeme veľmi rýchly mat, ktorý sa stal práve v jednej partii z otvorenia orangutan a stalo sa to tomu čiernemu. Ak nepoznáte otvorenie orangutan, tak biely začína takým netradičným ťahom B4. Čo je zatiaľ všetko v poriadku, je inak túto, alebo tento typ otvorenia som aj hrával, alebo občas aj zahrám vo vážnych partiách, takže je to úplne v pohode hrateľné. No ale v tejto partii sa teda stala taká zaujímavá vec, že prišlo C6, LS na B2, toto sú zatiaľ ako keby tie hlavné ťahy. Bielý sa snaží vlastne útočiť po tejto diagonále. Prišlo dáma na B6, čo je teda veľmi taký zaujímavý postup, teraz je napadnutý vlastne pešiak na B4. Ten biely si to ako keby nevšíma, zahral C4 a čierny teda tiež si to akože nevšíma, že nechce strácať tempa vyhadzovaním pešiakov, aj keď možno v tejto chvíli by som toho pešiaka asi aj zobral, ale teda on zahral také niečo, že E6 a v podstate nachystal takú mini fintu, to asi nazvem. Ten čierny mal inak ELO 1770, takže pomerne skúsený hráč. No a on vlastne to vsadil na tú vec, čo si typoval, že asi ten biely zahral. Pretože biely teda zahral C5, je napadnutá dáma a čierny zahral tak veľmi zaujímavo, že strelec na C5. A teraz ten biely zrazu je pod takým zaujímavými otázkami, pretože ak vyhodí strelca, tak vlastne dojde aj ten biely o strelca, ešte navyše je vlastne napadnutá väža. Ale plus teda po napadnutí vlastne tej dámy, on si odokrýva vlastne tú diagonálu na to políčko G7, teda on keď to zobral, tak presne na to, ako keby ten biely čakal a celý natešený zobral pešiakom, teda strelcom pešiaka na G7, napadol aj väžu, ktorá teda v tejto chvíli asi o ňu nejakým spôsobom dojde, ale nevšimol si jednu ako keby zásadnú vec, že ten čierny si vlastne vytvoril takúto batériu a vlastne jednoťahovo dáva mať CLS na F2 a partia skončila doslova po 5 ťahoch, takže poučenie z tejto partii, ak hráte orangutana, aj ja ho niekedy zvyknem hrať, pozor na takéto jednoduché finty, ktorými vlastne sa na vás snaží ten čierny vám buď nastražiť nejakú pascu matu, alebo jednoducho, že vám chytí niekde napríklad figuru, alebo vezme pešiaka, tak ako sa to stalo práve aj v tejto partii. Verím, že sa vám partia páčila, aj keď bola krátka, môžeme si tu ešte vyznačiť ten mat, no a ja vám ďakujem za vaše komentáre, lajky, dislajky a odber tohto kanálu. Nezabudnite na to. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.